Februárové cestovanie s projektom Integrácia na cestách bolo posledné. Do Senickej obchodnej akadémie sme sa vybrali s odborníčkami Martou Botíkovou a Miroslavou Hlinčíkovou. Niečo o sebe prišli vyrozprávať Jan Zaher, pochádzajúci z Afganistanu, a Abdi Abdirahman Ahmed, pôvodom zo Somálska. Prešlo z horšie do lepšie možnosti, podmienky, tak ja som spokojný. Ja mám možnosť, mal som možnosť študovať na Slovensko, nájsť veľa nových ľudí, kamarádov, veľmi ľahko cestovať v rámci Európy. Hovorím, že mám, ako veľmi som spokojný tu. Stále hovorím, že ja som prešiel z horšej situácie, z horších podmienky, z horší život do lepšie život. Preto hovorím, že viem, aký je rozdiel. Ako stále hovorím, že ako musíte byť viac hrdí Slovensko, že máte všetko. Ja som tiež bol veľmi, nechápal, keď sme prišli, sme bývali pri Trnavu, v jednej také menšie dedina, volá sa Vodirady. A som nechápal, ako taká menšia dedina má svoj ako poštárin, má svoj školu. Viete sa ja. Ale ako to je super systém a takéto možnosti sme nemali doma, takže hovorím, že stále, že je to pozitívne. Pre mňa to boli veľmi zaujímavé zase nové príbehy a musím povedať, že myslím si, že na študentov hlavne zapôsobí toto, keď stretnú tých migrantov a keď uvidia, že oni naozaj sa stretávajú s tými problémami, ale zároveň, že sa im to veľmi páči. Napríklad dnes veľmi pekne zaznelo, že napríklad Slovensko je skvelé, dáva mi nové možnosti, ktoré by som predtým nemal, takže aj táto nová optika je pre nich, myslím, že zaujímavá. Tak najviac ma tak zaujalo to, že pán, ktorý bol z Afganistanu, že ovládaj bojové umenie. To ma tak zaujalo, že naozaj, že dokázal urobiť si dve univerzity. To bolo také úctihodné. A naozaj, že aj to vystupovanie, aj celkovo také aj po takej tej ľudskej stránke, že aj ako povedal, taká myšlienka ma zaujala, čo povedal, že táto krajina, akože Slovensko, že mu dalo veľmi veľa a že on to chce tak vrátiť. Že on je taký vďačný za to, čo sme mu ako naša krajina poskytli. On vlastne to spomínal aj v tom zmysle, že napríklad do Afganistanu sa snaží vrátiť tú svoju, vlastne to svoje vzdelanie, všetko, čo dostali na Slovensku, snaží sa podať vlastne aj tam, že tam chodí vyučovať. Takže aj to je tá pridaná hodnota. Otázku, či by sme mali prijímať migrantov z tretích krajín s otvorenou náručou, sme položili aj ľuďom v Senických uliciach. Keď príde ten cudzinec, rozhodne sa u nás žiť alebo skrátka pracovať, nech je nápomocný Slovenskej republiky. To by som si veľmi želal. Malo by sa to nejakým spôsobom regulovať, usmerňovať a nie, že niekto sem prichádza, štáty sa obavujú svojich ľudí, niektorých nepotrebných alebo nepohodlných a my ich všetkých prijímame. Ja si myslím, že tie regulácie sú príliš veľké na Slovensku a že mali by sme umožniť ľuďom, ktorí sem chcú prísť, A napríklad v Švajčiarsku mnohí odborníci vyčítajú, že v podstate si zastavilo cestu a to sa ukáže aj ďalej, pretože naozaj do Švajčiarska ľudia, ktorí prichádzajú, prinášajú nové biznis, nové podnikania, nové znalosti a Slovensko sa tiež ochudobňuje o to, pretože ak si vezmeme, že v mnohých mestách sú vysoko kvalifikovaní lekári, ktorí sú migranti, ktorí zase nám Slováci odchádzajú do západoeurópskych krajín. Ja si nemyslím, že by sa mala regulácia sprísňovať, ale práve že uvoľňovať. Aj hlavne kvôli tomu, že každý má právo si vybrať krajinu, kde chce žiť a prečo by to nemalo byť Slovensko. A Slovensko sa možno pripravuje o skvelých ľudí, ktorí by v podstate pomohli rozvíjať tú krajinu. Myslím si, že dosť vysoká nezamestnanosť je na to, aby sme my prijímali sem nejakých migrantov a prednostne ich zamestnávali a dávali im slušné platy. Ja by som ešte chcel hlavne, aby naši mladí ľudia mali hlavne prácu a limitovať to, viete, tú migráciu. Je to naozaj tak, že migranti žijúci na Slovensku pripravujú Slovákov o pracovné príležitosti? Nie, prácu nám neberú a opäť ja si myslím, že toto je ako keby kopírovanie nejakého mediálneho diskurzu, ktorý sa šíri v Slovensku. Nie je to tak a ja si myslím, že naopak prácu vytvárajú. Ak si vezmeme, že v každom meste je napríklad azijské bistro alebo vietnamské alebo čínske obchody alebo sú tu rôzne podnikania,
tí ľudia zamestnávajú Slovákov, ak si to uvedomíme. A pokiaľ ide o tú vysokú nezamestnanosť, ona je v istých sektoroch, kde vlastne oni tu, tam ani migranti nepracujú. Takže naopak, niektoré stále firmy uvádzajú, že potrebujú migrantov, potrebujú ich zamestnať zvonka. Takže to nie je pravda, že by brali prácu tam, kde by ju mohli mať Slováci. Hej. Takže zväčša je to skôr naopak. Ja si myslím teda aj na základe mojich skúseností a z výskumu, skôr by som tvrdila opak, že skôr tie príležitosti vytvárajú a môžu pomôcť rozviť tú krajinu. Vaši hostia boli takým príkladom toho, že ľudia aj z cudzích krajín sú vlastne veľmi snaživí a že toho dokážu veľa aj na našom území. Že mali by sme byť takým možno otvorenejší voči týmto ľuďom a že tak trochu tak búra také tie bariéry, také tie predsudky, že aby sme naozaj tak, ich tak viac tak prijali s takou otvorenou náručou.